Čakaj, kumbator. Čo zas chcete? Mančiči pák a tá pája. Bola som len zvedavá, či nikto nemá vreckový nožík. Rozpalakaj na kotore. No ale čím by sme si potom strúhali pastelky? Na, paša ma nemakára, táta. Kúpili sme nový strúhač seruziek a už som hovorila, že nebudete nosiť tie nožíky. Rozpalakaj na tatatara. Ale on sa nám zide aj vonku. Kopec srandy s ním. Nie je to moc dobré, pretože keď som bola vtedy vo Vietname, tak všelijaké veci sa s tým dali. Uspalata, kurpala. Pozrite sa, ono to má aj pilník na nechty. Nie je to zle, nový model švajčiarsky. Kaspara to pakala tatajtara paturta. A zíde sa vám to aj v kuchyni. Okej. Menčiči paráda. No, možno by sme to mohli prehodnotiť, že či by štvoroční nemohli nosiť takéto multifunkčné nožíky do škôlky. Šesia. Ja by som si to aj požičala. Hasmala. Ľudia si to nechajte. Sirančata, kabarároba. Ale ja si to zoberiem domov, Jurko. Na mikrofónu. Má to aj mikrofón. No mňa sa nepozerajte, to také vyrobili. Čína, USA. Hasmala tak kurpala. To najnovší vynález Elona Muska. No. Toto ja neberiem domov. Tam je čip, mikrofón, všetko. Uspala, Vakcína. stúpala. Darčeky sa neodmietajú. Červený karábaša. Je mi to podozrivé, však doma to preverím. Uspalača, kurpala, tá tu má tu. Všetko v pohode, skočila na to.